Niektorí Slováci aj napriek tvrdému lockdownu nerešpektujú opatrenia. Predstavíme ti desiatku najlepších videoklipov minulého roka a scény pozlátených AirPods Max sa ti zatočí hlava. Rok 2020 je za nami a pred nami prvé tohtoročné Fresh News plné noviniek z domova i zo sveta. Tak poďme na ne. Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Nový rok sme na Slovensku odštartovali tvrdým lockdownom, ktorý platí minimálne do 24. januára, avšak nie všetci ho rešpektujú. Pohybovať sa môžeme len v rámci okresu, prísne zakázané je stretávanie sa s inými domácnosťami, zatvorili sa kostoly a zabudnúť by sme mali aj na lyžovačku. Avšak mnohí ľudia počas uplynulého víkendu aj tak navštevovali lyžiarske strediská, ktorých prevádzky sú síce pozastavené, no ani to turistom neprekážalo zgrupovať sa na svahoch. Slováci si zo zhoršenej epidemiologickej situácie očividne ťažkú hlavu nerobia ani v dňoch, kedy mnohé nemocnice kolabujú a v Nitre nestačia už ani kapacity v krematóriách. Analytici z projektu Data bez pátosu informujú o aktuálnych predikciách na január 2021, ktorý sa bude niesť v znamení vrcholiacej druhej vlny koronavírusu. Špičku druhej vlny uvidíme až v polovici januára. Dovtedy budeme vďaka výletom, návštevám, stretnutiam, chatám, lyžovačkám, oslavám, otvoreným úradom, nehom officeom, cestovaniu spoločne v autách, autobusoch a vlakoch stúpať v počte nových prípadov. Podľa plánu sa na Slovensku proti koronavírusu budú očkovať najprv zdravotníci a ohrozené skupiny, politici, silové zložky a do Veľkej noci aj bežná populácia. Očkovanie je dobrovoľné. Vráťme sa ešte na chvíľu v čase. Toto je desiatka najlepších videoklipov, ktoré sme mohli sledovať v roku 2020. Väčšina z klipov si vyžiadala množstvo úsilia autorov. Sú však oveľa osobnejšie, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Do nášho výberu najlepších videoklipov druhej polovice roka sa dostali klipy ku skladbám Raz, dva, tri od Lady Boys, Zlá je dobrá správa od Moma či Fresh Gear od Konexa. Nechýba ani klip ku Days Go od Gleba, za ktorým stojí český režisér Jan Strach. Pil si ho Havaj je emočne najsilnejšou záležitosťou zozname. O tvorbu sa postaral Tomáš Turzo, ktorý má síce viac skúseností s fotoaparátom, napriek tomu sa jeho estetické cítenie v spolupráci s Jakubom Očenášom prejavilo naplno. Zrazu stojíme na sopke na Havaj, hrubom svetri dlhý kaťa, vo vrecku ma karat chladí. Do zoznamu sme zaradili aj klipy ku skladbám Život je live od Boy Wondera, Forma od Poliho Garanda či Nehehe od Frajera Flexkinga. Na druhom mieste sa umiestnil klip Dokola od Simi. Temnejšie spracovanie od Juraja Škulu si zaslúži pozornosť. Budem ti chýbať, stačí mi iba táto chvíľa, nechaj ma ju vnímať. Na vrchole rebríčka sa umiestnila Strapova správa. Film Správa je o slovenských Židoch, ktorým sa podarilo utiec z Osvienčimu a celému svetu vyrozprávať, čo sa v pracovných táboroch skutočne dialo. Vo videoklipe od Michala Nemtodu diváci nájdu autentické zábery z filmu. Tvorcovia využili reálne lokácie z natáčania a prispôsobili ich svojmu vizuálu. Dúfam, že to dopadne dobre, aj keby má mať na konci pohreb. Hrdinu nikdy nezlomí systém, ak pochopí, čo mu dá bolesť. Najlepšie rapové klipy z prvej polovice roka 2020 nájdeš na webe. Link je v popise. Poďme na tému školstva. Univerzita Komenského a STU by sa mohli spojiť, tvrdí minister školstva. Podľa Grölinga spájaním a zlučovaním vysokých škôl chcú docieliť vznik veľkých a kvalitných vysokých škôl. Nie je to žiadne tabu. Ja som túto otázku otváral na stretnutiach s rektormi už od leta. Teraz k tomu nadväzujeme aj finančný balík prostriedkov ako motivačný prvok. Ako tvrdí, aj drobné univerzity, ktoré sú na Slovensku, hľadali partnerov na spoluprácu. Zároveň poznamenal, že nie je tajné ani to, že vysoké školy o tom diskutujú. Ide len o to, kto bude prvý a kto prelomí myšlienku, že nepotrebujeme mať desiatky vysokých škôl. Poďme ďalej. Pozlatené slúchadlá AirPods Max s krokodilou kožou stoja rovnako ako BMW X7. 600 eur za Apple slúchadlá je nič v porovnaní s ich špeciálnou edíciou od firmy Caviar. Komplet celé mušle aj s klbom sú z 18-karátového zlata, rovnako aj obruče pri náhlavnom moste. Ten už nie je z nejakej látky, na výber je exkluzívna krokodília koža v čiernom alebo bielom prevedení. Celé to stojí presne 108 tisíc amerických dolárov, teda približne 89 tisíc eur.
Prejdime na skvelé správy zo športu. Fantastická Vlhová zvíťazila v slalome svetového pohára v chorvátskom Záhrebe. Tam sa jej podarilo zvíťaziť s náskokom 500 na Katarínu Linsbergerovú. Tretia skončila Michelle Gisinová. V závere druhého kola sa Vlhová dopustila menší chyb, napokon to však ustála. Prežňu sú na konci, no a ty nám môžeš napísať do komentára, aké si dal novoročné predsavzatia.